Dnes ideme na dôležitú misiu. Ideme poďakovať 5 ľuďom, ktorí nasadzovali, ohrozovali svoj život za naše ľudské práva, lebo prispeli k pojazeniu fašizmu, k režimu, ktorý potlačal ľudské práva, a vďaka tejto epizóde historickej po druhej svetovej vojne sme začali storočie pomyselné ľudských práv a slobod. Vďaka ich dielu dnes požívame ľudské práva a slobody a týmto ľuďom treba poďakovať. Dobrý deň, pán Lehocký, dobrovoľský verejný ochranca práv. Pekne vás vítam. Pozdravujem vás. Všetko sa mi priečilo ísť do vojny. Ja som nechcel nikoho zabíjať. Mne to bolo odporno. Aj do Ruska, pošiel mne do Ruska, takého mladého chlapca vydurili. Do Ruska vrajú, zdačo. Mne nič nerobili Rusi. A tam som musel ísť, taký mladý chlapec. A tam som bol vyše roka v Rusku. V Bielorusi som bol. Ale ešte velikánsko bolo to, že som mal mešťanskú školu, tak som absolvoval účtovný kurz Mikuláš ako mladý ujak, tak som potom ostal v kancelárii ako účtovníkom. Tam som bol účtovníkom, roty som bol v Rusku. A tam som nadobudol hodnosť 10. A potom na žiadosť mojich rodičov vykonali mi to, že dali žiadosť na minister národnej obrany, aby ma pustili domov. Tak potom minister národnej obrany generál Čatoš to uznal a uznal mi tak, že z 24 mesiacov sa mi skracuje predošlá služba na 17 mesiacov a 23 dní. A hneď, ak to mám, nemám čo doslovať, aby som prepustili do poberu mimo služby a potom som šiel domov. Tak som potom šiel domov do civilu. A to som bol doma, to bolo 42. 3. rok som šiel domov. Takže vy ste sa starali o výživu tých vojakov, aby výživa vojakov... Intendant hospodársky, vojenský hospodárstvo, to je správne tak podané. A účtovník, to je tak. V Rusku som bol účtovník roty, potom povstali som bol účtovník bojovej jednotky, ale tá trvalo málo, bo nás to bola presiela, sme neudržali. A potom v 45. som naprosil do prvého českého armádneho zboru, kde ma priveli za účtovníka polných pekární. Tuto vidím váš oblek. Vedeli by ste mi povedať, aká je medaila? Tu ste dostali 80 rokov výročia SNT. Ja to už aj neviem, všetko, čo tam bolo. Za tie roky, to je Božia Ježišmária. 2014. To všetko bolo. Sme na pietnom a pamätnom mieste, kde si pripomíname obete, ktoré žili v čase neslobody a boli zverené do rúk tvrdej ukrutnej moci, ktorá nerešpektovala ľudské práva a slobody. A 80 rokov po tejto krvavej udalosti je potrebné, aby z úst verejného ochrancu práv ako ústavného činiteľa vychádzali slová, ktoré majú udržiavať pamäť, úctu k ľudským právam, lebo tie obete tu boli obete aj preto, že žili v čase neslobody, v čase, kedy neplatili európske svetové konvencie na ochranu dôstojnosti a ľudských práv. A je potrebné, aby sme si stále pripomínali výdobytky, ktoré títo ľudia nezažili. Sú to výdobytky slobodnej spoločnosti, kedy štát môže len to, čo mu zákon dovoluje. Ozbrojené zložky môžu zasahovať len vtedy, keď je to potrebné na ochranu života a zdravia. A nie keď si nejaký ideológ, vodca, fašista alebo príslušník nejakého režimu potlačajúceho slobodu zmyslí, že potrebuje zbaviť toho najcennejšieho života ľudí. Česť pamiatke obetiam fašistického besnenia, česť pamiatke všetkým bojovníkom, ktorí sa pričinili k pádu
tohto tvrdého režimu. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň, pán doktor. Dobrovodský, verejný ochranca práv. Pán Otošinko, pán doktor, týmto som vám chcel poďakovať ako verejný ochranca práv za vašu angažovanosť na ľudské práva. No tak to je veľmi pekné. Pri našej oblasti základných práv a slobod. Môžem sa opýtať, kto je na tých fotografiách, poviete mi? Áno. Môžem sa pozrieť zblízka? Áno, nech sa páči. Však je to. No, zaujímavé zasinem. Toto? Je to mama. To je maminka. Mama, áno. Ocko? Vedľa je brat, ktorý mal 17 rokov, ho zavraždili. Bol v koncentráku a tam nevrátil sa. Dobrý deň. A tu číta akurát článok o mne. Pozrite, tuto akurát, možno toto Ocko číta. Toto je teraz aktuálne. K tomuto som sa vyjadril. Tak Ocko dobre vie, čo sa deje vo svete. Tak aby ste vedeli, dobre, že ste nám nechali pekné dedičstvo. Ľudskoprávne. Taká je pravda. Nech sa páči, to je pre vás. Viete mi trošku pospomínať na tie boje pri Handlovej? Že ste bojovali pri Handlovej proti fašistom. A jak ste sa k tomu dostali, do tej jednotky? Tam som sa dostal takým spôsobom, že sme chceli zabrániť, aby išli na stred a či sa nám to podarilo, ťažko povedať, potom sa to zvrhlo. Ako sa to zvrhlo? Čo sa stalo? Nejak sa, čo ja viem, trošku sme povolili a oni sa dostali ďalej, vieš. A potom sme tam pri Žiari ostreľovali, keď išli od Prievidze a odtiaľ, keď presúvali sa, tak sme tam ako delostrelci, tak sme ich ostreľovali na tom. Do akej miery sa nám to podarilo, ťažko, ja neviem to zhodnotiť. Vy ste boli delostrelec alebo samopal, spojar. Áno. Bez spojenia nie je velenia, že? Áno. To je veľmi dôležité, bez spojenia nie je velenia. Sme sa bránili, ako sa dalo. Na tomto mieste si pripomíname stovky ľudí, ktoré boli zavraždené nemeckými fašistami za asistencie Hlinkovej gardy. Pamätajme si na ten moment, že my žijeme v časoch slobody, v časoch, kedy nám tá neviditeľná ruka medzinárodného spoločenstva, na pôde ktorého sa utvorili ľudskoprávne konvencie a mechanizmy, stále umožňuje žiť v časoch slobody, kedy aj štát by sa pokúsil obmedziť naše práva a slobody, stále sú tu nástroje ochrany. Takže česť a pamiatka tým, ktorí sa týchto dobrých a nádejných časov po skončení druhej svetovej vojny nedožili. Dobrý deň. Dobrovodský, dobrý. No viete, ja len na toto veľmi viem spomínať. My sme boli v Čiernej hore. V Čiernej hore tam sme prišli do takej veľkej horárne. A bolo oplotený dreveným plotom a ja si myslím, ale koľko to má asi metrov? No tu má 160 metrov, či keď mi to bude treba preskočiť, či to preskočím. Tak som si to vopred už plánovala. No
a za chvíľku už odstrelili stráž, čo nás strážili. Nemci odstrelili strážcu? Áno, Nemci už boli u nás tam, okolo tej chaty. A ja keď som počula výstrel, ja som vyskočila takým malým okienkom a utekala som hore do takého porastu, ale trošku ďalej, ja neviem, či to bolo oplotené, lebo nie. Tam začalo kričať, Nemec kričal, halt, halt, a gardista, neujdeš. A ja som tam bola. Ja som mala srdce v krku. Ja keby som mala zbraň, tak to použijem. Ja som bola v takom. Oni nie, že by nás postreľali, oni by nás mučili. A ženy, keď boli partizánky a keď ich chytili, tak im odrezávali prsníky. To bolo hrozné, čo sa to robilo za tú vojnu. No viete. Viete, že vo svete je veľa vojen, veľa ľudí. Teraz prežíva na svete, čo ste prežili vy. Čo by ste odkázali svetu a politikom teraz? No, že to je... No, aby nikdy v živote toto sa nestalo, aby tá vojna nebola. Aby ľudia boli skromní, aby spolu žili, aby sa priatelili, aby boli dobrí ľudia. Ale aké teraz nie sú dobrí ľudia. Nie. Takí dobrí, priateľskí. To by bolo najlepšie, aby boli takí ľudia.